Svet sa spamätáva z veľkej straty. Vo veku 56 rokov zomrel Steve Jobs, človek, ktorý dostal desiatky výnimočných prívlastkov. Na smrť spoluzakladateľa firmy Apple so zármutkom reaguje svetová politická špička, významní podnikatelia, ale aj bežní ľudia. Steve Jobs prehral svoj 7-ročný boj s rakovinou pankreasu. Správa o jeho smrti sa šírila všetkými informačnými kanálmi. Medzi nimi bolo aj zariadenie, ktoré Jobs vynašiel. Podľa amerického prezidenta je práve toto najväčšou poctou Jobsovho úspechu. Reakcie na smrť technologického guru sa valili ako domino. Všetci mu vďačia za vymoženosti, ktoré sa stali definíciou jeho generácie. Za iPod, iPhone či iPad. Svet stratil jedného z najkreatívnejších podnikateľských géniov, inšpiroval celú generáciu. Na Steve'a Jobsa s úctou a rešpektom spomína aj jeho najväčší konkurent Bill Gates. Tvrdí, že na svete sa len výnimočne objaví niekto, kto má tak zásadný vplyv, aby ho pocítilo mnoho ďalších generácií. Komunikačný guru bude chýbať aj zakladateľovi Facebooku, Markovi Zuckerbergovi, ktorý mu poďakoval za to, že bol učiteľom, priateľom a velikánom, ktorý ukázal, že svojim dielom dokáže zmeniť svet. Za Jobsom smútia milióny jeho fanúšikov. Pred obchodmi Apple po celom svete horia sviečky a symbolicky sú pri nich jablká. Zmenil naše životy, mám jeho iPhone, odvtedy nehovorím, že používam mobilný telefón, je to jednoducho iPhone. Čítam o jeho živote, o jeho myslení a rozhodol som sa, že si založím vlastnú spoločnosť. Bol mojou morálnou podporou. Steve Jobs dokázal premeniť slova na realitu. Raz totiž povedal, byť najbohatším človekom na cintoríne, to ma nezaujíma. Ale ísť večer spať s pocitom, že ste niečo dokázali, to je úžasná vec. Ten pocit chcem mať. Steve Jobs patril k ľuďom, ktorí mali asi najväčší vplyv na vývoj počítačových technológií.